Tu si? A ja som tu. Tak čo? Ideme na to? Včera som dal hore nejaké video. V ňom som povedal, že strach je mojim pomocníkom na ceste ku šťastiu. A hrozne som sa pri tom bavil. Že teraz sa pri tom bavím. A asi sa stále budem, pretože ďakujem, že mám strach. Ďakujem, že sa bojím. Ďakujem, že mám možnosť si vybrať cestu. Či pôjdem cestu tým strachom, alebo cestu šťastím. Preto som spomenul ten strach spolu so šťastím. Tiež som dal hore video, ako hovorím o tom, aby si neopakoval to, o čom ja rozprávam. Pretože za prvé sú to moje myšlienky a za druhé potrebuješ na ne prísť sám. A keď na ne prídeš sám, tak vtedy to má hodnotu znútra von. Čo to znamená znútra von? Že ťa neovplyvňuje okolie. Že nie si hypnotizovaný okolím. Že nie si ovplyvnený ľuďmi, ktorých stretneš, s ktorými sa rozprávaš, s ktorými pracuješ. Aj napriek tomu môžeš konať znútra von. Tiež som rozprával o tom, že máme pamäť tela a pamäť mysli. A pamäť mysli to asi nemusím vysvetľovať, ale pamäť tela, čo znamená výraz pamäť tela pre mňa, to je vlastne emócia, ktorá je zapamätaná z udalosti, ktorá sa stala v minulosti. A tie dve pamäte sú prepojené medzi sebou. Tie dve pamäte spolupracujú. Vysvetlím ako. Keď sa dostaneme do nejakej situácie, tak nám to niečo pripomenie, hej? A ohľadom toho sa začneme zamýšľať. Myšlienka nám prinesie nejakú udalosť z minulosti a na základe tej udalosti z minulosti nám mozog vyšle signál do tela, keďže spolupracujú, keďže sú v jednej bytosti. A telo odpovedá na tú emóciu. Ak je tá emócia negatívna, vyšle naspäť odpoveď. Aha, to je negatívna. Takže si dávaj na niečo pozor. Mozog to zoberie ako, aha, tam sa nám niečo dialo. Čo sa nám nepáči. Na základe toho vytvorí nejakú myšlienku, samozrejme negatívnu. Lebo ako by z toho mohol vytvoriť pozitívnu? A tak vyšle naspäť negatívnu. A takto to chodí hore-dole medzi hlavou a telom. Medzi telom a hlavou. Hlavou a telom. Medzi telom a hlavou. Až kým sa z toho neodpojíme. Ibaže odpojiť sa z toho nie je také jednoduché. Pretože ak sa stala táto udalosť niekedy v minulosti, odtedy je zapísaná a odfotená mozgu ako nejaká udalosť, na ktorú si mám dať pozor. A mozog je pripravený na tú udalosť. A keď sa vyskytne podobný obrázok, mozog na to reaguje a začne o tom rozprávať kamarátom, doma rodičom, žene, deťom, v škole. A rozpráva o tom, a za každým, ako o tom rozpráva, upevňuje pamäť tela o tom, že to je tak. Že to inak nebude, iba tak. Ideš doktorovi, povedia ti nejakú diagnózu a ty jej veríš. Prečo? Máš na výber. Zostať v tom, čo ti povedia, alebo sa uzdraviť. Nie vyliečiť, uzdraviť. Lieky liečia a vždy sa to vráti naspäť. To je len dočasné riešenie. Ak to vyriešiš svoje mysli, aj v svojom tele, tak si zdravý.
šťastný, plný lásky a pripravený na tvorenie. Začal som túto tému, ktorá potrvá dlhšie, takže na teraz si nechajte toto v hlave, porozmýšľajte o tom a ďalšie informácie dám v ďalšom videu. Dneska ráno, -10, pomaly si zvykám a teším sa.